Počuj, Zora, môžem s tebou hovoriť? Počuj, ale nenahnevá sa, že? Však hovor. Videla som Mareka s niekým, so ženou, inou. Myslíš si, že ťa podvádza? Marek, v živote. Počuj, každý si to všimol, každý to vidí, len ty nie? Že to si teraz vymyslela? Nie, Marek také nikdy nie. No, on ťa využíva. Teraz si to vymyslela. Aký každý? Kto? Okrem teba. Závidíš mi, že? Zora, ty si zaľúbená? Veď on ťa využíva. Vieš čo? Ja som prišla na niečo. Ja som normálne rada. No a čo, keď ma využíva? Ale počuj, veď to má logiku. Však som rada, že tá, ktorú využíva, som predsa ja. Tak predsa ma niekde miluje. Nemyslí?